Vetry zla, nenávisti a nepokoja zabíjajú zemou, aby zničili životy. Preto ma Najvyšší posiela k vám, aby som vás viedla k ceste pokoja a jednoty s Bohom a ľuďmi. Vy ste, deti moje, mojimi vystretými rukami. Modlite sa, postite sa a prinášajte obety za pokoj, poklad, po ktorom túži každé srdce. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ahojte, deti. Aj tento mesiac prišla Panna Mária z neba k tete vizionárke, aby nás poprosila o niečo veľmi vážne. Prišla, aby nám dala novú domácu úlohu. Domácu úlohu? Akú? Panna Mária nás prosí, aby sme boli jej vystretými rukami, aby spolu s nami mohla dočiahnuť na ľudí, ktorým chce pomôcť. Naozaj? Ako môžeme byť vystretými rukami Panny Márie? Neviem. Ako? Jedna ruka predstavuje pôst. Čo znamená pôst? Pôst znamená, že sa zriekame svojej lenivosti a konáme dobré skutky. Napríklad, ak niekomu niečo spadne, nebudeme čakať, kým príde Panna Mária a kým mu to zdvihne, ale pomôžeme mu to zdvihnúť my. Pomôžem to zdvihnúť, jasné. Alebo, ak je doma plný kôš... Ja viem, čo treba. Vynesiem smeti. Áno, presne tak. Alebo keď máme plný dres riadu... Pomôžem ho umyť. Alebo si po sebe upraceme. Alebo ak hráme hry na počítači... A vypijeme. A čo tá druhá ruka? Druhá ruka predstavuje modlitbu. Panna Mária nás pozýva, aby sme sa modlili za pokoj. Prečo za pokoj? Lebo kto má pokoj, má poklad srdca. Je radosný, je veselý, každému chce pomôcť. Ale kto nemá pokoj, je smutný, zarmútený, koná zlo a je plný zla. Preto sa modlíme za všetkých tých, ktorí nemajú pokoj, aby ich Pán naplnil pokojom, aby konali dobro a aby nešírili zlo. Ježišu, a tak ťa spolu s Pannou Máriou prosíme o pokoj. Prosíme o pokoj v našom srdci, v našej rodine, aj vo svete. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti